Dámy a páni, srdečne vás pozdravujem. Tento týždeň máme na programe ďalšiu dvojicu abonentných koncertov Slovenskej filharmonie, ktorú diriguje bulharsko-nemecký dirigent Pavel Balev. Pavel Balev je osvedčený majster taktovky, ktorého kariéra už ide strmo hore. Tento rok dirigoval niekoľko predstavení vo Viedenskej štátnej opere a plánované sú aj ďalšie jeho vystúpenia vo Viedni. Ako solista vystúpi na týchto koncertoch náš generálny riaditeľ Marian Lapšanský, ktorý preniesie solový part koncertu pre klavír a orchester G-dur Petra Iliča Čajkovského. Okrem tohto Čajkovského diela sú na programe aj diela Johannesa Brahmsa a v druhej polovici koncertu krásna, ale málo hrávaná druhá symfónia Alexandra Skriabina. No a na budúci týždeň už ideme do finále. V predvianočnej atmosfére sa uskutočnia dva koncerty Slovenskej filharmonie, ktoré bude dirigovať náš stály hostujúci dirigent Leoš Svárovský. Na programe koncertu je vianočná kantáta Artura Onegra. Na úvod koncertu zaznie poprvýkrát v dejinách Slovenskej filharmonie krátka orchestrálna skladba Joaquina Turinu Evangelio de Navidad. A náš známy a osvedčený interpret, huslista Dalibor Karvaj, predniesie solový part koncertu pre husle a orchester D-moll Henrika Vieniavského. Dámy a páni, príďte na koncerty do Slovenskej filharmonie tento týždeň, ale aj na budúci týždeň a zažijete nádhernú vianočnú atmosféru. Čakáme vás.